Vítajte pri našej dnešnej diskusii. Opäť sa ponoríme do jednej zaujímavej témy. Tentokrát je to fermentovaný čaj, známy ako kombucha. Áno, nápoj, ktorému sa niekedy hovorí aj elixír života. Má za sebou vraj dlhú históriu a dnes je opäť veľmi populárny. Presne. A my sa dnes naň pozrieme bližšie. Jednak praktické skúsenosti od ľudí, čo si ju robia doma, a potom to doplníme aj odbornejším pohľadom, hlavne čo sa týka zdravia. Naším cieľom je teda zistiť, čo to tá kombucha vlastne je, prečo si ju ľudia robia doma, ako na to. Sú tie benefity reálne a sú tam aj rizika. Proste rozobrať to zo všetkých strán. Poďme na to. Tak prečo vlastne tá domáca výroba? Čo ľudí motivuje? To sa vie predražiť, ak to človek pije pravidelne. No jasné. A doma? Doma tu vyjde na pár centov. Ten rozdiel je fakt obrovský. Ale nie je to len o peniazoch však? Určite nie. Čo ešte? No, veľa ľudí si cení tú kontrolu. Môžu si vybrať, aký čaj použijú, koľko dajú cukru. Tým pádom si vedia ovplyvniť aj výslednú sladkosť. To pri kúpených nejde, tie sú proste dané. Presne. A potom chuť. Mnohí hovoria, že tá domáca je proste lepšia, sviežejšia. A vnímajú to ako, povedzme, zdravšiu alternatívu k bežným limonádam, lebo je to sladké, bublinkové. Áno, presne. Máš tu sladkosť, máš tie bublinky, ktoré ľudia často hľadajú, ale s pocitom, že je to, potenciálne lepšie pre telo. Spomínajú sa tie probiotika, trávenie. Ten Life by Mike G hovorí, že sa po nej cíti fajn, na rozdiel od pocitu po sladkej sóde. A potom je tu ešte ten kreatívny rozmer. Možnosť hrať sa s príchuťami, to láka mnohých. Je to také malé domáce laboratórium však. Dobre, ale aby sme mohli vyrádať, potrebujeme základ. Skoby. Priznajme si, vyzerá to zvláštne. To áno, taký rôsolovitý disk, trochu ako medúza možno. Niečo také. Čo to vlastne je? Vedecky. No, SCOBY to je vlastne skratka z anglického Symbiotic Colony of Bacteria and Yeast, čiže symbiotická kolónia baktérií a kvasiniek. Aha, symbiotická, to znamená, že spolupracujú. Presne tak, je to živý ekosystém. Kvasinky papajú cukor a vyrábajú z neho alkohol a oxid uhličitý, to sú tie bublinky. A baktérie? Baktérie potom spracujú ten alkohol a premeňajú ho na rôzne kyseliny. Octovú, glukónovú a ďalšie. Tie dávajú kombuču tú typickú kyslastú chuť a zároveň ju aj konzervujú. Fascinujúce. Taká malá továreň. A ako sa k nej človek dostane k tej skody? Sú v podstate dve cesty. Dá sa kúpiť online ako štartovacia kultúra. Jeden zdroj spomínal cenu okolo $7 za malý kúsok. To nie je až tak veľa. Ale oveľa častejšie, a povedala by som, že aj také komunitnejšie, je získať ju od niekoho, kto už kombuchu robí. Lebo ona rastie. Áno, pri každej várke sa vytvorí nová vrstva na vrchu. Takže ľudia majú často prebytky a radi sa podelia. Je to taký milý darček v rámci komunity. Pekné. Dobre, takže máme SCOBY. Čo ďalej? Prvá fermentácia, základ je čaj a cukor. Life by Mike odporúča pre začiatočníkov čierny čaj. Prečo? Má to praktický dôvod. Čierny čaj je taký odolnejší. Znesie dlhšie lúhovanie, tých cca 10 minút, čo je dobré pre SCOBY, aby malo dostatok živín, a pri tom dlhšom lúhovaní tak ľahko nezhorkne. Aha, na rozdiel od zeleného napríklad. Presne, zelený by mohol byť po 10 minútach už dosť horký a to by sa prenieslo do chuti. Rozumiem. A čo pomer surovín? Nemusíme ísť do detailov na litry, ale princíp. Princíp je dať SCOBY dosť jedla. Takže voda, čaj a cukor. Cukru musí byť dosť na celú fermentáciu, ale zas nie extrémne veľa. Bežne tak 50 až 100 gramov na liter. Fajn. Takže postup. Uvariť časť vody, vylúhovať čaj, rozpustiť cukor, potom doliať studenú vodu, aby to rýchlejšie vychladlo. A tu pozor. Teplota je kľúčová. Absolútne. SCOBY je živá. Ak by sme ju dali do horúceho čaju, zabili by sme ju. Takže čaj musí mať izbovú teplotu, alebo aspoň pod, povedzme, 32 stupňov. Jasné. Až potom ide dnu SCOBY a ešte niečo dôležité. Štartovacia tekutina. Áno, štarter. To je hotová kombucha z predošlej várky alebo aj neochutená, kúpená, ak začíname úplne od nuly. A prečo je taký dôležitý? Lebo je kyslý, má nízke pH. Keď ho pridáme do čerstvého sladkého čaju, hneď na začiatku znížime pH celej zmesi. A to vytvorí také ochranné prostredie. Proti čomu? Proti zlým baktériám a hlavne proti plesňam.
Kým sa tá naša SCOBY poriadne naštartuje a ovládne prostredie, štarter ju chráni. Bez neho je riziko, že sa nám to celé pokazí oveľa vyššie. Rozumiem, bezpečnosť na prvom mieste. Takže máme zmes v sklenenej nádobe, plastračenie. Ideálne sklo, plast môže reagovať s kyselinami. Prikryjené to niečím priedušným, gáza, utierka, ale pozor na papierové utierky, tie sa vraj môžu rozmočiť. A upevníme gumičkou proti muškám. Áno, aktomilky kombuchu milujú. A potom nájsť dobré miesto. Tmavé, so stabilnou izbovou teplotou, ideálne tak medzi 19 a 25 stupňami. A potom už len čakať? To je vraj tá najťažšia časť. Tých 7 až 10 dní. Presne. A nehýbať s tým, neotvárať, nekontrolovať stále. Nechá to pracovať. Zaujalo ma, že niektorí to aj tak symbolicky požehnajú. Je v tom asi kus dôvery v ten proces. Určite. Je to živá vec a počas tých dní sa tam dejú tie zázraky. Kvasinky robia alkohol a CO2, baktérie z alkoholu robia kyseliny, vzniká komplexný nápoj. A ako spoznáme, že už je to hotové? Bez nejakých prístrojov. No sú tam vizuálne znaky. Farba sa zmení, bude svetlejšia, taká zlatohnedá, hore by mala pekná zdravá SCOBY, môže byť biela, krémová, aj s hnedými fľakmi alebo takými vláknami, to je normálne. A čo nie je normálne? Pleseň. Taká tá chlpatá modrá, zelená, čierna, ak sa objaví, tak je zle, to treba celé vyliať a začať odznova s novou kultúrou. Dobre, a okrem vzhľadu? Chuť? To je najlepší indikátor. Ochutnávka, takže slamkou opatrne. Presne. Čistou slamkou alebo lyžičkou trochu odobrať a ochutnať. Mala by byť výrazne menej sladká než na začiatku, príjemne kyslastá, možno jemne perlivá. A ak je stále sladká? Nechať ešte deň, dva fermentovať. Ak je už veľmi kyslá až oktová, tak sme to prehnali. Treba nájsť ten správny balans pre seba. Pokročilejší môžu použiť pH meter, však? Cieľové pH je vraj 2,5 až 3,5. Áno, to pomôže udržať konzistenciu medzi várkami. Super. Počas toho všetkého nám tá SCOBY rastie. Vytvárajú sa nové vrstvy. Čo s tými prebytočnými? Divoká tvorkyňa ukazuje svoje SCOBY hotely. Áno, to je veľmi praktická vec. Je to vlastne len ďalšia nádoba, kde si človek odkladá tie staršie alebo prebytočné vrstvy SCOBY. Sú ponorené v troche hotovej kombuchy alebo v sladkom čaji so štarterom. A na čo je to dobré? Je to záloha. Keby sa náhodou tá aktívna kultúra pokazila, máš odkiaľ vziať novú. Alebo ak chceš niekoho obdarovať a dať mu SCOBY na začiatok. Občas ich treba dokrmiť trochou nového sladkého čaju, aby mali čo jesť. A divoká tvorkyňa má vraj niektoré kusy aj 2-kilové. A má ich vo viacerých miestnostiach ako poistku. Na vzduchu by mohli začať plesnivieť. Jasné. Takže máme hotovú prvú fermentáciu F1. Kombuča je v podstate hotová, dá sa piť. Ale veľa ľudí robí ešte druhú fermentáciu F2. Prečo? Sú na to dva hlavné dôvody. Prvý je chuť, dochutenie, a druhý je perlenie, karbonizácia. Čiže v F2 jej dodáme chuť a bublinky. Presne tak. Tá základná kombuča z F1 má chuť toho čaju a kyselín, ale v F2 môžeš pridať ovocie, bylinky, koreniny, čokoľvek. A vytvoriť si tak vlastné príchute. A tie bublinky? Tým, že F2 prebieha v uzavretej fľaši, ten oxid uhličitý, ktorý kvasinky stále produkujú, nemá kam unikať. Rozpúšťa sa v nápoji a vytvára také výraznejšie, silnejšie perlenie. Ako na to teda? Vyberieme SCOBY z F1 a odložíme si aj trochu tekutiny ako štarter na ďalšiu várku? Áno. Zvyšok kombuchy nalejeme do fliaš. Mali by tlaku vzorné, tie s patentným uzáherom sú asi ideálne. Určite áno, aby vydržali ten tlak. A do fliaš pridáme tie príchute. Čo napríklad? Zdroje spomínali kadečo. Tam je tá kreativita. Niekto skúšal banán s kurkumou a citrónom. To znie divoko. Experimentálne, no. Alebo klasika ako škorica, citrusy, zázvor. Veľmi obľúbené sú bobuľové ovocie, maliny, čučoriedky, potom zázvor, meta, levandula. Čokoľvek, čo má chuť a možno aj trochu cukru pre kvasinky. Presne. Fľaše dobre uzavreme a necháme fermentovať ďalej. Buď pár dní pri izbovej teplote, to ide rýchlejšie, alebo pomalšie v chladničke. A potom veľký pozor pri otváraní. V jednom videu to pekne vybuchlo. Áno, ten tlak tam vie byť naozaj silný, hlavne ak sa pridalo veľa ovocia alebo to fermentovalo dlho pri teple. Takže určite otvárať opatrne, vychladené a najlepšie nad drezom. Ale výsledok stojí za to. Perlivý, ochutený nápoj. Dobre, znie to ako zábava. Ale poďme k tým zdravotným veciam. Aktínska to rozoberá triezvejšie. Sú tie reči o elixíre života podložené?
No, článok je v tomto smere celkom vyvážený. Potvrdzuje, že vďaka fermentácii kombuča naozaj obsahuje živé mikroorganizmy. Baktérie, ako Lactobacillus, Bifidobacterium, podobné tým v jogurtoch, a kvasinky, napríklad Saccharomyces. Takže tie probiotické kultúry tam sú. Áno, a tie môžu mať potenciálny pozitívny vplyv na náš črevný mikrobióm, ale je tu jedno veľké ale. Aby to platilo, kombuča nesmie byť pasterizovaná. Lebo pasterizácia, teda zahriatie, tie živé kultúry zabije. Čiže tie kupované, ktoré sú trvalivé, už asi veľa živého neobsahujú. Pravdepodobne nie. Takže ten probiotický potenciál je hlavne pri tej domácej alebo pri komerčných, ktoré sú explicitne označené ako živé a musia sa skladovať v chlade. Dobre. Čo ďalej Actin spomína? Antioxidanty. Áno. Vraj fermentáciou môže stupnúť obsah niektorých antioxidantov, ako sú polyfenoly alebo vitamín C, dokonca aj špecifická látka DSL v porovnaní s pôvodným čajom. Zaujímavé, že ten proces môže niečo pridať. Závisí to aj od typu čaju. Zelený čaj dáva viac polyfenolov, čierny zase viac organických kyselín. Spomína sa aj možná antimikrobiálna aktivita proti niektorým zlým baktériám a protizápalové účinky. Ale. Cítim tam nejaké ale. Áno, a je dôležité. Článok zdôrazňuje, a to je pravda, že veľa týchto výskumov bolo robených in vitro, teda v skúmavke, alebo na zvieratách. Čiže nie priamo na ľuďoch v bežnom živote. Presne, chýbajú nám kvalitné klinické štúdie na ľuďoch, ktoré by tieto účinky jednoznačne potvrdili. Takže ten potenciál tam je, ale sľubovať zázraky by bolo určite prehnané. Rozumiem. Takže opatrne s tými veľkými tvrdeniami. A čo rizika sú nejaké, hlavne pri tej domácej výrobe? Rizika určite existujú a týkajú sa hlavne hygieny. Ak človek nie je naozaj dôsledný v čistote, čisté ruky, nádoby, všetko môže dôjsť ko kontaminácii. Plesňami, ako sme spomínali? Áno, alebo aj nejakými patogennými baktériami. A pitie takej pokazenej kombuchy môže spôsobiť problémy od tráviacich ťažkostí, nevoľností až po vážnejšie veci v extrémnych prípadoch. Boli hlásené aj prípady poškodenia pečene či laktátovej acidózy, aj keď to je veľmi zriedkavé. A ten prípad otravy olovom? To bola tiež rarita spôsobená nevhodnou keramickou nádobou s olovnatou glazúrou. Kyseliny z kombuchy uvoľnili to olovo, preto je naozaj najlepšie používať sklo. Čiže hygiena a správne materiály sú základ. Čo ešte? Alkohol. Áno, malé množstvo alkoholu tam vzniká vždy. Pri komerčných je to zvyčajne pod 0,5%, aby to bolo nealko, ale doma to môže byť aj viac. Záleží od dĺžky fermentácie, teploty, množstva cukru v F2. Presne. Takže ľudia, ktorí nemôžu alebo nechcú alkohol, by mali byť opatrní. Tiež ľudia s oslabenou imunitou, ochorením obličiek. A tehotné a dojčiace ženy? Tam sa konzumácia všeobecne neodporúča. Kvôli tomu riziku kontaminácie, obsahu alkoholu a je tam aj teoretické riziko ovplyvnenia zrážanlivosti krvi. Radšej konzultovať s lekárom. Takže ako vždy, kľúčom je asi striedmosť, rozum a hlavne tá čistota pri výrobe. Presne tak. Actin uvádza, že pre zdravých dospelných je takých 120 ml denne považovaných za bezpečnú dávku. A pri domácej výrobe fakt dbať na hygienu. Možno aj nejaký kurz kvasenia. Nie je zlý nápad pre začiatočníkov. Určite. Informovanosť a opatrnosť sú na mieste. Dobre, tak skúsme to zhrnúť. Kombucha je naozaj fascinujúci nápoj. Taký mix vedy a možno trochu alchýmie. Je to živý proces. Domáca výroba môže byť super vec. Lacná, kreatívna. Ale vyžaduje si to tú skouby na začiatok, či už kúpenú alebo darovanú, a potom hlavne tú čistotu a trpezlivosť. Výsledkom je potom jedinečný nápoj. Perlivý, kyslastý, s možnosťou vlastných príchutí a s tými potenciálnymi benefitmi, aj keď tam treba byť opatrný s očakávaniami. A rizika sú spojené hlavne s tou hygienou pri výrobe. Dúfame, že tento prehľad pomohol lepšie pochopiť, čo všetko to obnáša. Snáď áno. A na záver ešte jedna myšlienka. Keď sme hovorili o tých prebytočných skouby a hoteloch, zaznelo tam, že tie staršie, hrubé vrstvy by sa možno dali použiť aj inak. Nie len na štartovanie novej várky, možno v nejakých receptoch. Áno, počula som o tom. Niekto to vraj skúša ako cukríky alebo dokonca ako náhradu mäsa vo vegánskych jedlách, ale to už je asi vyššie level experimentovania. No práve. A to otvára otázku, čo všetko sa dá s týmto zvláštnym biomateriálom robiť. Počul som aj o pokusoch s výrobou materiálov podobných koži. Áno, výskum v tejto oblasti prebieha. Je to naozaj zaujímavý materiál. Takže
Možno téma na ďalšie skúmanie pre zvedavých. Kam až siaha potenciál tejto symbiotickej kolónie? Kto vie? Ďakujeme za pozornosť pri našom dnešnom ponore a do počutia na budúce. Do počutia.